Čaute ľudia, vítam u nového videa a dneska idem hrať Minecraft na hlavnom kanáli. To je proste zámer celého kanála, ale točím tam úplne inakšie videá, tu máte, ale kámo, povedal som si, že keď je ten kanál zameraný na Minecraft, tak by som mal asi točiť Minecraft. Takže môžeme ísť rovno na to. Zabudol som povedať, že je nový server MC Rybár a na tom ideme dneska hrať. Keď som tunak a čo prvé urobíme, mňukneme sa a ideme hrať Towers. Že vraj je to najviac bývaná hra zatiaľ, čo je na tomto. A že vraj to je úplne najobľúbenejšia hra. OK. Už sme v hre a toto som tu ako nemusel položiť takto. Ale nedáva úplne najlepšie veci, ale čo si povieme, no. Tu nikdy nepadajú dobré veci. Žiadne bloky tu nepadajú. Ja som ako hral tieto Towers. Nie. Nice. Tam je pavučina. Skočíme tam. Nice. Dal som to. To. Rýchlo. Zhodiť. Nie. Nie. On mňa zhodí. No nič. OK. GG. Tieto Towers ma bavia, kámo. O, kámo. Padlo mi vajíčko. Dobre. Teraz sa zamieriť. A? Yes, yes, je dole. Spawnul tam piglína. Nice. Yes, máme egu. Teraz? Nie, ja som ho netrafil, no GG, no nic. Ty kokos. Nie. Som nevedel. No nic. Dobre. A môžeme ísť aj duel, pretože myslím, že by to mohlo byť ako aj dosť dobré, keď viem, že v dueli nie som najlepší, ale ani najhorší. Dobre, berem späť. Chcete vedieť, ako to dopadlo? Tak kúkajte. OK. Typek má voice. OK. Ty vo. Ja toto nové PvPčko neviem. Ja viem iba staré. Nie. Ja zomrem, kámo. Ja viem iba staré PvPčko, ja toto neviem. No nič. A takto sa zrodila moja prehra. Jej! Egg Wars. Ideme Egg Wars, takže vajíčka a ideme vajíčka, ideme duel. Ako vždy, začnem nakupovať, kúpim si veci a čo? Zistím, že ich už mám v inventári. 张牙舞爪，健身操，祝您健康，步步高，噜的。Ja mám všetko. Ja som na YouTube videl, že takto to hitujú.
nejaké nové PvPčko proste, to ja neviem. A teraz si to pozrite bez strihov. Áno, skúste si to pozrieť bez strihov, ako to dopadlo. Ja budu bojovat! A musím je hneď pušnúť, pretože ako kamo, ja sa najlepšie bojím. Kamo, čo chceš? Nice. Ja mám tu. Rýchlo. Kde si? Rýchlo. Vypadni. Kamo, on proste... Yes. Nemám krúpač, ale to je problém však. Kde je? Ja neviem, kde je proste. Máme tu nejaké enderpearly, ale prosím, dostal som nejako. No nic, to idem ho zničiť. Tak. Ak mám nejaké možnosti. Ja. Nice. A vidíš? Už mám lepšie veci než on. Teraz vyhrám. Možno vyhrám, neviem. Bol by som rád, ako keby som vyhral, ale ako... Ja nechápem ani moc tomu novému PvPčku. Ja sa zamieram na to staré a vtedy som ani netočil proste, chápeš? Ale on má lepšie veci než ja. Dám ho. Ak ho dám, som boss proste. On uteká, on zdrhá. Ani toto nové PvPčko proste, že neviem. Má málo, kámo. Sa pozri na mňa. Nie, čo? Nie, kámo, nie. Okej, čo si ideme zahrať? Vieš čo, mám taký plán. Napíš do komentárov, čo by si bol rád, aby som si zahral. A kde bude najviac lajkov, to si zahrám. A uvidíme na budúce, že čo budem hrať. Možno budem hrať, že Towers, možno budem hrať Duel, možno budem mať Egg Wars alebo UHC Run. Je to na vás proste. Ste vy na rade. Môžete ako keby vstúpiť do videa. Dám do videa aj ten komentár, ktorý vyhrá. Môže to byť proste hocičo, ale z MC Rybar. Ak by bolo veľa lajkov na komentári, kde je proste komentár, že zahraj si radšej Survival Games, tak pôjdem tam, ale proste mi napíšte minihru, ktorú by som si mohol zahrať. Uvidíme sa na budúce a zatiaľ ahoj. Počuli ste správne, toto budem robiť, ale čo keby som to urobil trošku zaujímavejšie, že by som si na budúce niekoho pozval do videa? Možno sa to stane, nikdy nevieš. Takže Jero, vieš, čo máš robiť. Takže ahoj.